greatest man in history, the greatest man that you can be, just be. Teraz sa nachádzame v krajskej kancelárii, kde ja obyčajne začínam svoj pracovný deň. Nie som zrovna kancelársky typ, musím povedať, ale keď som v regióne, keď sme doma, tak je to jedna z kancelárií, ktorú používam. Samozrejme, tá práca je rozdelená medzi zasadnutia parlamentu a teda prácu v regióne. Mám 3 iné kancelárie, Púchov, Prievidza, Partizánske, takže v každom tom meste som istý čas a Trenčín je ale také, okrem toho, že je krajské sídlo, tak je zároveň aj môjim takým hlavným sídlom. Sem chodím, tu mám aj pracovnú silu, teda asistentku, s ktorou sa stretávam a riešime veci, ktoré treba do toho týždňa. Keď niekto nakontaktuje, tak povediať z ulice, moju kanceláriu cez môj telefón alebo cez mail, tak sú to naozaj prípady, povedzme, ktorí potrebujú posťažovať na nečinnosť úradov, na to, akým spôsobom štát na nich zanedbal alebo majú nejaký pocit krivdy. Je to väčšina prípadov naozaj takého toho prvého kontaktu. Na druhej strane veľa ľudí, a to som rád, príde s nejakým podnetom. Toto sa mi nepáči a bol by som rád, keby sa to zmenilo takto. A musím povedať, že takýmto stretnutiam som oveľa radšej ako len tým, ktorí sa posťažujú. Myslím si, že pre štát, pre národ je najhoršie, keď má ľahostajných občanov. Na Slovensku tiež registrujeme vysokú apatiu ľudí voči politike, voči tomu, čo hýbe verejnou mienkou, voči tomu, čo politici vôbec robia. A myslím, že to nie je správne. Že ľudia sa by mali viacej zaujímať o tom, čo robia politici, čo robia pre nich, ako to robia. Lebo ten verejný záujem a pohľad občana je napokon rozhodujúci aj pre toho politika. Ten politik si musí byť vedomý toho, že mu niekto pozerá na prsty, preto aby rozhodnutia robil dobre. Ak mu nikto na prsty pozerať nebude, ak tá verejnosť rezignuje a bude ľahostajná, tak je to najlepšie pre politika a najhoršie pre občanov. Myslím si, že sa dá nájsť liek na ľahostajnosť, na apatiu ľudí. Chce to trochu viacej času, ale myslím, že naši ľudia dokážu byť veľmi aktívni v rôznych mimovládnych organizáciách, dokážu sa obetovať pre vec, pre blaho ďalších, iných. A myslím, že aj to je cesta, ktorou sa dá dostať až v politike. To, že vám nie je jedno, ako vyzerá vaše susedstvo, ako sa majú vaši susedia, vaši blízky, už to je prvým krokom k tomu, aby sa vôbec niekto stal angažovaný, aby bol plnohodnotným občanom. A to už je len krôčik k tomu, aby sa človek pozrel aj na to, čo sa deje v tej akože politike a aké rozhodnutia tie politici vôbec robia. Pretože každé rozhodnutie, ktoré politik učiní, tak má nejaký dopad na občana. Buď negatívny, alebo pozitívny. Tak v čase, keď bol manžel štátnym tajomníkom a začínali sme vlastne spolu chodiť, tak ja som ako štátneho tajomníka ho nikdy nebrala, ani som ho za niekoho výnimočného nepovažovala, pretože ja som bola skôr také dievča, ktoré si teda nezakladalo na tom, že koľko má kto peňazí alebo čo kto robí, ale skôr som sa snažila nejak na tú povahu orientovať. Ideš dole? Hop. No bež za tatínkom. Hop. Je pravda, že človek, keď má vlastnú rodinu, začne si uvedomovať to, aké bremeno mali tí moji rodičia na sebe a začne si uvedomovať, že časť toho a takej zodpovednosti za tie deti, možno keď ste v detskom veku, neuvedomujete si to, čo prežívajú rodičia. A to začínam prežívať ja. Prvé rande, prvá večera, bola taká príhoda, že prišiel po mňa a ja som teda predpokladala, že prišiel sám, šoféroval a išla som si nastúpiť dopredu do auta a v tom vystúpil z auta šofér a otvoril mi dvere, takže to bolo taká istým spôsobom trapas, ale teraz už je to veselá príhoda. Viete, v tom čase
My sme ešte možno trošku aj naivne na vidieku si mysleli, že tí politici nie sú to, čo sa ukazuje dneska. Ja to poviem na rovinu. Čiže sme mysleli, že predsi treba tam trošku aj charakterných ľudí, dôsledných, poctivých, serióznych, ktorí budú robiť to, čo tvrdia a čo si aj myslia. Z mojej rodiny nie veľa ľudí je činných v politike. Z tej širšej rodiny vidím tiež, že tie názory na tých, ktorí sa rozhodli angažovať v politike, sú rôzne. Na druhej strane vidím aj to, a to je trošku také posmelenie, že mnoho ľudí sa rozhodnú ísť do politiky, lebo aj to je politika na komunálnej úrovni. A tam naozaj nejaké ľavo-pravicové alebo iné riešenia nie veľmi existujú. Tam sú buď dobré alebo zlé. A toho sa pridržam. To predovšetkým ma viedol k takej húževnatosti, pracovitosti a poctivosti. To bolo hlavné krédom, nakoniec aj staršieho, aj mladšieho. A tá pracovitosť to je v poriadku, ale tie ostatné niektoré vlastnosti možno dneska už sú aj niekedy na závadu. Tá poctivosť, serióznosť v správaní, konaní, viete, to už dneska sa skoro nenosí a niekedy je to až handicap. Takže tak toto je, ale takto bol vychovaný. A taký myslím, že aj dostal. No a keď sa stal už ministrom, tak to sme mali taký dosť komplikovaný rok. Vždy to bolo hektické. Spomínam si na obdobia, kedy naozaj som zaspával v jednom meste a keď som sa zobudil, tak nevedel, že v ktorom meste som ďalšom, pretože to bolo naozaj veľmi náročné na čas. On keď sa stal ministrom, tak my už sme čakali Laurinku. Som bola tehotná, to bolo už taký menší chaos. Potom sme sa hneď na to brali, hneď na to boli voľby, ja som mala štátnice zároveň do toho a bolo toho strašne veľa. Aj to, že som vôbec našiel priateľku, že som našiel svoju manželku, tak za to som veľmi vďačný. A teraz sa snažím aj tak trošku ukludniť. Samozrejme, obrovská záťaž, obrovská ťarcha zodpovednosti, pretože nie som človek, ktorý by bol ľahtikársky a pristupuje k veciam, že nejako bude. A jednoducho som to prežíval veľmi intenzívne a veľmi zodpovedne. Na druhej strane takým posilnením pre mňa vždy boli, povedzme, návštevy mojich partnerov z pobaltských krajín alebo z tých severských krajín, kde nebol absolútne žiaden problém s tým, že kto má koľko rokov. Práve naopak. Tam, keď ste stretli, že bývalého ministra obrany, tak mal 30 rokov. Hej. Ich prvý taký premiér, ktorý začal s takými zásadnými reformami v Estónsku, ktorý prvý zaviedol napríklad rovnú daň, tak mal 32 rokov. A to naozaj tie čísla boli úplne o niečom inom. A videl som aj tú oveľa vyššiu progresivitu tých ľudí, oveľa vyšší záujem naozaj niečo dokázať, urobiť úspech nielen zo seba, ale aj z krajiny, ktorú mám tu možnosť viesť. A takáto skúsenosť bola pre mňa obohacujúca. A priznám sa, že tiež žijem v podobnom presvedčení, že keď som mladý, musím dokázať oveľa viac, ako povedzme tí, ktorí sú už etablovaní v tom systéme. A ktorí veľakrát poznáme na tej politickej scéne u nás veľa politických dinosaurov, ktorí sú tam radi len preto, lebo tá politika, keď ste už na nejakej úrovni, tak má aj svoje výhody a veľa ľudí si ich rado využíva. Nepatrím k tým ľuďom, nechcem patriť k ním. Keď zacítim, že nie som potrebný, nie som spokojný s tým, čo robím, pôjdem určite preč odtiaľ.